Ráno sme sa tu zišli, aby nám bohovia dali svoje znamenie, aby Taranis spravil svoju bôľu, či krv alebo nekrv. Taranis jasne prejavil, ukázal svoju prívetivú tvár, ukázal mier. Chcel obchod, chcel prímerie, chcel súžitie. Vidíme všetci jasne, aký je hnev bohov. Vidíme, čo sa na nás chystá. Zastavíme to jedine krvou. Prejavila sa krv, krv za krv. Bohovia chcú život.